Vítajte v poslednej časti. Zostrelenie špionážneho lietadla U-2 nad Sovietským zväzom raketovým systémom S-75 Dvina počas studenej vojny prakticky eliminovalo akýkoľvek technologický náskok Američanov a prinútilo ich čeliť novej výzve. Ako teda prelomiť protivzdušnú obranu? Ako potichu uniknúť do bezpečia? Tieto aj mnohé iné otázky si kladla CIA a americké letectvo, ktoré bolo zrazu pritlačené k múru. Na tieto otázky mohli odpovedať len tí najlepší z najlepších. Inžinieri Skunkworks a ich tým konštruktérov. Dnes sa spolu preletíme dvoma tajnými projektmi, ktoré odštartovali technologickú revolúciu v konštrukcii armádnych lietadiel. Pripravení? Tak vletíme na to. Informácie o detekovateľnosti U-2 sovietskými radarmi prinútili CIA rozmýšľať o novom koncepte špionážneho lietadla. Koncom roka 1957 CIA oslovuje dodávateľa Lockheed so žiadosťou o výrobu strategického prieskumného lietadla. Tentokrát však má ísť o lietadlo, ktoré bude lietať vo výškach vtedy absolútne nedostupných aj pre U-2. A kým U-2 lietala vo výške 21 km, nový špión mal vyšplať až nad hranicu 25. Navyše rýchlosť, akú mal podľa požiadaviek dosiahnuť, činí cez 3 machy. A práve to malo zabezpečiť absolútnu nedostižnosť pred akýmkoľvek stíhačom a raketou Sovietskeho zväzu. Prezident Eisenhower a CIA majú však ešte jednu bezpečnostnú požiadavku. A tým je nezistiteľnosť lietadla radarmi. CIA sa už v roku 1956 pokúšala zmenšiť radarovú stopu U-2, no projekt Rainbow nepriniesol úplne ideálne výsledky. 21. apríla 1958 si Kelly Johnson robí prvé poznámky o lietadle s rýchlosťou Mach 3 a zložke dá neskôr pracovný názov Archaniel. Jedná sa o čierny projekt a zveruje ho nikomu inému ako svojmu tímu v Skunkworks. Do 14. septembra 1959 je vypracovaných 11 návrhov, z ktorých však nejde tak úplne vybrať taký, ktorý by spĺňal aj rýchlosť, aj výšku, aj neviditeľnosť. Je jún 1959 a CIA udeluje zadanie na štúdiu protiradarového odrazu, aerodynamických a štrukturálnych testov a technických návrhov. Pričom uprednostňuje návrh lietadiel od Lockheed pred lietadlom Kingfish od spoločnosti Convair, ktorý prišiel s príliš zložitým a dovtedy neoskúšaným náporovým motorom. Na druhom tajnom sedení Kelly Johnson predstavuje CIA konštrukciu A-12. Kombináciu návrhov, ktorá už kladla dôraz na nízky radarový prierez, extrémne vysokú nadmorskú výšku a vysokorýchlostný výkon. 11. februára 1960 CIA schvaľuje Lockheedu kontrakt v hodnote 96 miliónov amerických dolárov. Týmto sa oficiálne začal tajný projekt Oxcart. Tento projekt čelil od začiatku technickým výzvam, s ktorými sa dovtedy inžinieri a konštruktéri nestretli. Lietadlo dostalo názov A-12, z ktorého neskôr vznikol derivát SR-71 s dvoma kokpitmi. Jeden bol pre pilota a druhý pre operátora sledovacích systémov. Aby lietadlo vydržalo extrémne zahrievanie pri vysokých rýchlostiach, na 85% konštrukcie bol použitý titán, namiesto štandardných zliatin používaných pri konvenčných stíhačoch. Zvyšok lietadla tvorili polymerné kompozitné materiály. Prvým problémom bolo to, že titán bol počas studenej vojny ťažko dostupný. Spojené štáty trpeli nedostatkom tohto materiálu a paradoxne najväčším exportérom titánu bol práve Sovietsky zväz. A keďže kvóty na vývoz tak vzácnej suroviny platili aj vo zväze, CIA vytvorila sieť fiktívnych firiem, cez ktoré sa titán zo Sovietskeho zväzu nakupoval a dovážal do USA. Ďalším problémom bola metalurgická kontaminácia. V jednom momente bolo z týchto dôvodov zamietnutých až 80% dodaného titánu na výrobu. Umývanie zváraného titánu sa muselo vykonať len destilovanou vodou, aby sa predišlo korózii a na stavbu sa kvôli tomu používali iba nástroje, ktoré neboli pokovované kadmium. Trub lietadla mal špeciálne vlnité plochy. Plášť sa tak mohol pri vysokých rýchlostiach a teplotách rozťahovať. Pri bežnej teplote bol plášť lietadla doslova deravý, keďže sa museli zanechať medzery medzi opláštením. To spôsobovalo úniky paliva. Lietadlo tak pred vzletom dokázalo stratiť niekoľko litrov paliva už na zemi, čo obťažovalo letový personál. No a presne kvôli tomuto sa pre SR-71 používalo ťažkohorlavé palivo, ktoré sa nezapalovalo štandardne, ale chemickou reakciou pomocou trietylboránu. Palivo bolo samo o sebe tak neškodné, že pozemný personál doň s úsmevom hádzal niekedy aj špaky od cigariet.
Palivo sa používalo aj ako chladič pre zvyšok lietadla na chladenie najhorúcejších častí motora a konštrukcie. Pre lietadlo boli navrhnuté trojvrstvové sklá kokpitu, vyrobené z pevného kremeňa, ktoré boli ultrazvukovo pritavené k titanovému rámu. Teplota vonkajšej strany čelného skla mohla počas misie dosiahnuť až 200 stupňov. Lietadla boli natreté čiernou farbou. Táto špeciálna farba odvádzala teplo z povrchu efektívnejšie ako holý kov, čím znižovala teplotu plášťa a tepelné namáhanie draku lietadla, ktoré dosahovalo niekedy až 480 stupňov Celzia. Od čiernej farby vznikol neskôr aj názov lietadla Blackbird. Pneumatiky tohto lietadla nemohli byť štandardné. Obsahovali hliník a boli nahustené dusíkom. To si vyžadovalo pristávanie, ktoré sa vykonávalo pri vyšších rýchlostiach, kde by štandardné pneumatiky zlyhali. Nižšiu viditeľnosť na radare sa podarilo dosiahnuť odklonom vertikálnych riadiacich ploch dovnútra. Ďalej sploštením draku lietadla a pridaním nenápadných cikcakových geometrických tvarov na krídlach, ktoré odrážali radarové lúče preč od zdroja. Na mierne zníženie viditeľnosti výfukových plynov pre infrasenzory sa použili palivové prísady na báze cézia. Lietadlo sa javilo na radaroch nie väčšie ako orol, no treba podotknúť, že iba v podzvukových rýchlostiach. Ionizovaný vzduch, ktorý sa tvoril rozrážaním pri nadzvukových rýchlostiach, bol už na radare silne viditeľný a odhalil toto lietadlo bez problémov. Na pohon lietadla slúžil dvakrát prúdový motor Pratt & Whitney J58 s vlastnosťami turbonáporového prúdového motora. Lopatky boli z titanu a zvyšok zo superzliatin na báze niklu a chrómu. Vnútorná strana trysiek bola nastriekaná termoizolačným keramickým povlakom, ktorý umožňoval nepretržité používanie prídavného spaľovania s teplotami plameňa až do 1760 stupňov. Výkon a chladenie motora sa regulovalo pomocou posúvania náporového hrotu a ďalej pomocou zatvárania a otvárania jednotlivých klapiek a ventilov na prietok vzduchu. Skratke, ak bol náporový hrot úplne zasunutý, do motora sa dostávalo väčšie množstvo vzduchu a opačne. Lietadlo nieslo optické infračervené zobrazovacie systémy, palubný radar aj s bočným výhľadom a samozrejme systémy zhromažďovania elektronických spravodajských informácií, ako aj obranné systémy na boj proti raketovým a palubným stíhačom. Ďalej nieslo sledovaciu kameru Fairchild a infračervenú kameru, ktoré boli v prevádzke počas celej misie. Spoločnosť David Clark Company vyrobila pre členov posádky špecializované ochranné pretlakové obleky do veľkých nadmorských výšok. Prvý let A-12 sa uskutočnil 30. apríla 1962 v oblasti 51, známej tiež ako Groom Lake. Prísne tajnej testovacej základni amerického letectva v Nevade. Lietadlo tam bolo prepravené v demontovanom stave priamo z dielne Skunkworks. A všetko tak, aby sa zachovala absolútna utajnosť projektu. Lietadlo na základňu doviezol ťahač v podivne tvarovanej krabici za doprovodu armády. Neskôr sa práve kvôli tomuto presunu a skúškam tohto exotického lietadla rozmohla fáma o UFO, lietajúcich tanieroch a mimozemšťanoch v danej lokalite, ktorú začali šíriť miestni obyvatelia. Aby sa predišlo domnienkam a dezinformáciám a zároveň upevnila pozícia USA voči Sovietskému zväzu, prezident Lyndon Johnson 24. júla 1964 odhalil existenciu tohto lietadla verejnosti. Išlo tak trochu o politický tlak a najmä bolo treba vtedy obhájiť vysoké výdavky na zbrojenie pred verejnosťou. Prvý let derivátu A-12, teda lietadla SR-71, sa uskutočnil 22. decembra 1964 v závode United States Air Force v Palmdale v Kalifornii. Pilotoval ho Bob Gilliland a počas letových skúšok dosiahol postupne maximálnu rýchlosť Mach 3,4. Rýchle cykly operácií však neboli pre SR-71 realistické. Lietadla sa z misií vracali s chýbajúcimi nitmi, poškodenými vstupmi motora či delaminovanými panelmi. To si vynútilo dlhé opravy v hangároch po misiách. Jediným súperom, ktorý sa mohol pokúsiť lietadlo v tej dobe zneškodniť, bol ruský interceptor MiG-25, vyrobený špeciálne na účely stíhania a zostreľovania amerických bombardérov a špionážnych lietadiel vo veľkých výškach. S maximálnou rýchlosťou 3 machy a dostupom do 24 km to bolo však vždy na hranici jeho možností. Úspech týchto lietadiel bol tak nepopierateľný. Lietadla Blackbird absolvovali približne 3500 letov a dokopy viac ako 13500 letových hodín. Počas svojej služby nebol žiaden z SR-71 zostrelený. A to aj napriek tomu, že bolo na nich počas služby vypálených viac ako 800 rakiet z protivzdušnej obrany. Lietadla slúžili na misiách vo Vietname, Okinave, ako aj v Baltskom mori v Európe na monitorovanie sovietskych aktivít.
Kombinácia letu vo vysokej výške, rýchlosti a nízkeho radarového prierezu z neho urobili dokonalý špionážny nástroj pre získanie informácií, ktorý slúžil armáde s prestávkami približne 24 rokov. Išlo o neuveriteľný technologický triumf, ktorý vrátil USA späť dôležitú pozíciu na šachovnici studenej vojny. Ako dôvody pre vyradenie z prevádzky roku 89, ktoré letectvo predložilo kongresu, boli, že lietadlo bolo príliš drahé na údržbu a stalo sa zbytočným kvôli iným vyvíjajúcim sa prieskumným metódam, ako sú bezpilotné lietadlá či špionážne satelity. NASA prevádzkovala 2 posledné letuschopné Blackbirdy až do roku 99. Všetky ostatné boli presunuté do múzeí či výskumných centier. Lietadlo SR-71 Blackbird dodnes drží rekord najrýchlejšieho lietadla s prúdovým motorom na svete. Počas vojny vo Vietname predstavovali radarom navádzané rakety SAM významnú hrozbu pre americké lietadlá. Jomkipurská vojna v roku 1973 opäť zdôraznila zraniteľnosť lietadiel voči raketám SAM. Izraelské letectvo stratilo za 18 dní tejto vojny až 109 lietadiel. V roku 1974 DARPA, agentúra pre pokročilé výskumné projekty v oblasti obrany, tajne požiadala 5 výrobcov lietadiel o odpovede týkajúce sa 2 aspektov. Prvým sa stala hranica detekcie, pri ktorej by bolo lietadlo prakticky neviditeľné na radare. Druhým bolo to, či tieto spoločnosti majú schopnosť navrhnúť a vyrobiť takéto lietadlo. Spočiatku bolo do súťaže pozvaných 5 spoločností, z ktorých 3 sa včas odhlásili. K zostávajúcim 2, McDonnell Douglas a Northrop, sa neskôr pridala spoločnosť Lockheed. Cieľ bol jasný. Vytvoriť lietadlo, ktoré bude mať čo najviac zníženú viditeľnosť v radarovom, infračervenom, vizuálnom a akustickom spektre pozorovateľnosti. Ed Martin a Ben Rich, ktorí sa v tom čase nedávno stali prezidentmi spoločnosti Skunkworks pre vládne tajné projekty, informovali Clarencea Kellyho Johnsona o programe. Ten sa síce projektu zúčastnil, ale už viac menej iba ako pozorovateľ. Ústredná spravodajská služba dala spoločnosti Skunkworks povolenie diskutovať s DARPA o projekte. Ben Rich prevzal záštitu nad vývojom a štúdiami tohto tajného čierneho projektu. Konštrukcia a dizajn boli zverené Richardovi Schererovi, konštruktérovi v Skunkworks. V spolupráci s radarovým expertom Dennisom Overholzerom, matematikom Billom Schroederom a hlavným konštruktérom lietadiel Kennethom Watsonom vytvorili návrh, ktorý súťaž vyhral. Projekt a prvý prototyp dostane tajné označenie Have Blue. Opierajú sa pritom o prácu sovietskeho matematika Piotra Ufinceva, ktorý vo svojej práci o difrakcii radarových vln položil základy pre technológiu stealth. Toto úzke klbko inžinierov vytvára počítačový program s názvom Echo 1, ktorý slúži na výpočet efektívnosti odrazu radarových vln. Ako najefektívnejší tvar, ktorý lezie z výpočtov, sa javí tzv. Diamant, do ktorého sú postupne pridávané ďalšie odrazové plochy. Tento tvar však absolútne nejaví známky aerodynamiky a výpočetný výkon vtedajších počítačov sotva stačí na to, aby bol tvar efektívny. Tým na čele s Benom Richom tak stojí pred obrovskou výzvou. Medzi tým však už vzniká prvý prototyp, ktorý prejde radarovými skúškami v testovacom zariadení Grey Butte Range v Mohavskej púšti. Lietadlo prejde testom s neuveriteľnými výsledkami. Lietadlo sa na radare javí nie väčšie ako vrabec. Objaví sa však nestabilita letu, keďže na jeho nekonvenčný tvar trpí aerodynamika. Do lietadla je tak pridaný systém fly-by-wire, teda podpora riadenia letu pomocou počítača, aby sa eliminovali zlé aerodynamické vlastnosti. Projekt sa napriek nehode a strate oboch prototypov pri testovaní posunie do fázy výrobnej. V októbri 1977 letectvo udelilo spoločnosti Lockheed kontrakt na výrobu 5 plnohodnotných vývojových a 20 sériových lietadiel pod kódovým označením Senior Trend. Rozhodnutie o výrobe prvých kusov lietadla F-117, ako sa lietadlo začalo ponovom nazývať, bolo prijaté 1. novembra 1978 a kontrakt bol udelený spoločnosti Lockheed Advanced Development Projects, známe ako Skunkworks, v Burbanku v Kalifornii. Lietadlo sa od prototypu v mnohom líšilo. Krídla mali teraz menej ostrý uhol, aby sa vyriešil problém s malým vztlakom. Predná časť trupu sa skrátila, aby mal pilot lepší výhľad a vertikálne stabilizátory boli už naklonené smerom von. Aby sa program pohol dopredu a ušetrili sa financie, na lietadlo sa použil už existujúci podvozok z F-15, palubné elektronické prvky z F-16 a avionika z F-18. Toto skrátilo vývoj a hlavne sa použili už overené technológie, na ktoré sa dalo spoľahnúť.
To, čo bolo na lietadle podstatné a revolučné, bolo však čosi úplne iné. Išlo o špeciálny radar absorbujúci materiál na báze polymérov a feritov, ktorý sa ako tapeta nalepil precízne na drak lietadla. Lietadlo operovalo v nižších rýchlostiach, aby sa eliminoval hluk. Trysky lietadla neboli valcovitého tvaru, ale pozdĺžneho, čo rovnomerne rozprestieralo horúce plyny do priestoru. To znižovalo značne infračervenú stopu. Takisto bolo použité prepracované chladenie trupu lietadla. Nasávanie vzduchu do motora bolo skryté za mriežkou. Radárové vlny sa vďaka tomu nedokázali dostať k motorovej sekcii a ak aj áno, vďaka tvaru mriežky ostali rozptýlené vnútri otvoru. Na mriežke sa však takto usádzal niekedy počas letu ľad, ktorý zabraňoval kompresoru nasať vzduch. To inžinieri vyriešili jednoducho. Stieračom s nemrznúcou zmesou. Kompresory motorov teda zostali pre radary vďaka mriežke skryté. Revolučný bol priezor kabíny. Ten bol potiahnutý tenkou vrstvou zlata, čo efektívne tlmilo elektromagnetické odrazy prístrojov a udržovali pilota aj stroj v utajení. Infračervené senzory boli taktiež skryté za mriežkou alebo špeciálnym sklom. Čo je však najbizarnejšie, na palube F-117 nebol žiaden palubný radar. Vďaka tomu sa lietadlo nikomu samé neprezradilo. Pilot dokázal letieť iba pomocou vopred naprogramovaných či naučených checkpointov a map, ktoré sa na pamäťové médium nahrali vždy pred misiou do palubného počítača. Na lietadle boli komplet zakryté všetky skrutky, nity a spoje, ktoré by mohli radarový lúč odraziť späť. F-117 neniesla na krídlach nič. Bomby boli takisto ukryté v pumovnici. Taktika, ako sa malo so strojom lietať, tiež prispela k efektivite neviditeľnosti. Lietalo sa najmä v noci, po vopred preštudovaných trasách. Lietadlo poháňali turbofan motory General Electric F404 F1D2. Maximálna rýchlosť bola 0,92 machu, čo činí približne 1100 km za hodinu. Výzbrojou boli väčšinou dve laserom navádzané bomby z rodiny GBU, no stroj dokázal uniesť aj jadrovú muníciu. F-117 bol bombardér. To, prečo je označovaný ako F, teda fighter, je následkom toho, že letectvo chcelo udržať u pilotov záujem o lietanie na tomto stroji. Letectvo vedelo, že stíhací piloti by pri novom nábore do bombardérov dobrovoľne neprestúpili. Našťastie, ako sa ukázalo neskôr, boli noví piloti strojom pomerne učarovaní. Počas prvých rokov programu, od roku 84 do polovice roku 92, boli F-117 priradené na základňu na letisku Tonopah Test Range v Nevade. V roku 1992 bola celá flotila prevelená na leteckú základňu Holloman v Novom Mexiku pod velením 49. stíhacieho krídla. Piloti lietadla Nighthawk si hovorili banditi. Každý z 558 pilotov letectva, ktorí lietali na lietadle F-117, mal iba svoje číslo, napríklad Bandit 52, ktoré označuje poradie ich prvého letu na lietadle F-117. Lietadla boli ukryté v hangároch a v prvých rokoch služby sa vyťahovali iba v noci. Preto keď prišla požiadavka, ako túto čiernu vec nazvať, netrvalo dlho a velitelia dali lietadlu názov Nighthawk, teda nočný jastrab. Projekt bol tak tajný, že piloti nesmeli hovoriť, na čom lietajú a kam lietajú, a to ani najbližšej rodine. Lietadla F-117 boli niekoľkokrát použité vo vojne. Ich prvá misia bola počas invázie Spojených štátov do Panamy v roku 1989. Počas vojny v Perskom zálive v roku 1991 vykonali približne 1300 bojových letov a počas 6905 letových hodín priamo zasiahli to, čo USA označili za 1600 vysokocenných cieľov v Iraku. Protivzdušná obrana nemala šancu. Nevedeli odkiaľ, kedy a kde. V Saudskej Arábii počas jednej z misií dostali tieto lietadla prezývku Šabach, v preklade duch. Počas operácie Púšna búrka 42 lietadiel F-117 zhodilo celkom 2077 bomb. Úspešnosť zásahov, ktorú USA trochu nadniesli nad 80%, sa časom ukázala ako 60%. No aj tak sa F-117 stala spoľahlivým bombardérom. Lietadlo F-117 bolo použité aj počas operácie Trvalá sloboda v roku 2001 proti Talibanu. Prvé bomby zhodené počas operácie Iracká sloboda v roku 2003 boli práve z dvoch lietadiel F-117 na farmy Dora v snahe o atentát na Saddáma Husajna. Ten však vtedy stihol uniknúť. Identitu lietadla sa darilo úspešne tajiť približne 8 rokov. 10. novembra 1988 ministerstvo obrany USA vydalo krátku tlačovú správu a prvýkrát priznalo, že existuje niečo ako stealth lietadlo. No nezverejnilo žiadne informácie ani fotku. Prvé oficiálne fotografie vyplávali na povrch až v roku 1990. Zbytok sveta sa o tomto lietadle dozvedel tak trochu netradične.
A to aj vďaka jednému jedinému úspešnému zostreleniu tohto lietadla nad Jugosláviou počas neúplne šťastnej leteckej kampane NATO. Lietadlo F-117 s kódovým označením Vega 31, pilotované Daleom Zelkom, bolo zostrelené neďaleko Belehradu. Udialo sa tak 27. marca 1999, a to raketovým systémom SA-3 Nova sovietskej výroby zo 60. rokov, modernizovaný však Srbmi. Srbskej posádke protivzdušnej batérie velil plukovník Zoltán Dani. To, čo dodnes mnohí považujú za náhodu, že sa lietadlo podarilo zostreliť, však až taká náhoda nebola. Pomohla tomu súhra niekoľkých veľmi dôležitých faktov. Srbi lietadlo vystopovali, inak povedané vypočítali letové trasy a koridory, kadiaľ a kedy lietadla spojencov budú lietať. Dokázali tak nasmerovať PVO na správny smer. F-117 mala v čase zamerania systémom otvorenú pumovnicu. A to na chvíľu narušilo radarový odraz lietadla, vďaka čomu sa ju podarilo zachytiť. Navyše Srbi strieľali opakovane, vypálili viac rakiet za sebou pre väčšiu účinnosť. Zostrel sa podaril a katapultovaného pilota o 6 hodín neskôr našťastie vyzdvihol záchranný tím vzdušných síl Spojených štátov. Technológiu stealth zo zostreleného lietadla údajne neskôr z trosiek študovalo Rusko a možno aj Čína. USA sa nepokúsili zničiť vrak. Vysokí predstavitelia Pentagonu tvrdili, že ich technológia je už zastaraná a jej ochrana už nie je až tak dôležitá. Strata lietadla však prinútila americké letectvo zamyslieť sa nad novými pokročilejšími výzvami. Posledné F-117 ukončili oficiálne prevádzkovú činnosť z roku 2008. Neboli však všetky vyradené v úplnom zmysle. Pár kusov je udržiavaných a zakonzervovaných v špeciálnych hangároch s demontovanými krídlami v stave, ktorý umožňuje aktivovanie do služby. Podľa informácie z letectva Spojených štátov však existuje dohoda, že každý rok musia byť demilitarizované 3 kusy týchto strojov. Pár funkčných strojov tak ešte stále dodnes slúži na testovanie nových technológií pre budúce projekty. Niečo staré odchádza a je nahradzované novým. Tak je to aj v prípade týchto úžasných, dnes si už dovolím tvrdiť historických kúskov techniky, ktoré vydláždili cestu novým nielen stealth projektom na poli vojenského letectva. Dúfam, že sa vám táto malá trilógia páčila a budem rád, keď zanecháte like, koment alebo kliknete na odber. Majte sa pekne, toto bol Wingman a letíme ďalej.